Môžeme tam volať. Álo, teraz taký ohybný nechcem. Som judista, nemáš. No, vieš. Predstav si doma, že nemám dolu. Hvala. Hej, dobre. A pustí barva. Potom už máš tak nejak dolu. Hej. Predstav si, že doma je tak niečo iné. To zdravá? Čo si urobil? Mohli by ste ešte raz? Nedám to nikam, to dlhá. Ale ja chcem. Takže som také zastiaľ. Ja ti to pošlem. Pomaly. A tu začal nejakú goráku. Mike! Počkaj, to na jednu dobu celé, že? To je celé na jednu dobu, že? Keď tam robíš ten pol, to je na jednu dobu, že? A keďže to máme to hudbu. No a odtiaľ to potom? Môžem prosiť ešte raz? To si tam vymyslel. Čo? To mám tak na to. A úplne môj krát by došla, že sa ich to dostal? Ne. Ne, to je svinia. Oni by došli úplne Počkaj. Nezvládnem. A vy si myslíte, že my tam máme robiť? To oni robia sebe. Jak to iba vybaja? Na tú jednu scénu. 7. 7. Možno to musí chlapi? Áno. Počkajte, ešte ne. Počkajte, to tam môžete. Ešte chvíľu, ja to musím sám. Halo, najprv ideme potom. Áno, potom buky dole.
Mám, bo ja si to musím doma nacvičovať. A ideme toto. Ale to nebudeme tak, ne? Aha, ty ako máno. Dobre, tak poďme takto. Takto. A hýbeme sa do kruhu. Alebo nie. Iba sa proste, iba ideme tuto, na mieste, ako sme stáť. A potom začne ďalšie, začneme ísť dozadu a keď už ale a zastavia. Ale ja si furt milím toto, keď je a ja Počkaj, to tam nejde. Baví, postaví sa, ale pevné molny tam pôjdu. Dobre, nech sa dáme do toho. Ale nepočkaj. Pyramídy sa dajme. 1, 2, 3, 4. Lebo tak budeme stáť nejaký robotníka, ne? Ale že nemáme pravde. To je logiť, nemáme pravde. To ide tak. A to je jedno, nebude. Ja chcem byť vzadu. Áno, ja milujem, by sme mohli byť vzadu. Budeš tu. Ale ty poď ku mne. Ja budem. Ešte tomu tento z boku sú nikdy nehrozí. Ja som snažil z YouTube naučiť. To si nacvičiť. Zatvorené. Dáš si špičku? Dáš sa na špičku. Celú váhu si daj na špičku. Počkaj, otoč. To potom doriešime ten Počkaj, Bajka, máš natoča. áno, tak chcete ísť na ja chcem naučiť, ako to áno. Ja budem sama. Ja budem potom Když tak sa nejako rozhodli. Ale nenatáčaj pičoviny, ale poď robiť niečo. Som s tebou po dvojici. Áno, kývaš na tebou. Dobre, posluj. Ešte kývam nohy. Ešte môžem kývať. Ale vy to nerobíte. Ani nikoho. Áno, aj ja určite veľmi rád sa páči. Ticho, bože. Ale... Chlapci, nemôžete ísť na sekundu. No, a vy prídete teraz, že